Poďme si povedať, ako môžete nastaviť, z ktorých oblastí chcete poberať notifikácie. Klikneme na správu agentúry, okresy a predplatné. No a tu vidíte vlastne, že aké predplatné máte zakúpené. Vždy sa to dá spravovať cez službu Stripe, ktorú využívame. No ale pokiaľ nechcete dokupovať okresy, tak viete vždycky urobiť to, že vy máte tu na dolu, aktuálny limit je 11 okresov. Hej. Moja agentúra si zakúpila 11 okresov a teda môžem sa kedykoľvek rozhodnúť, že to chcem zmeniť. Hej, tu som si kúpil Prešov, tak ho dám preč a poviem si, že by som chcel radšej Poprad. Super, dám uložiť výber, ale čo sa stalo? Keď prejdem sem na prehľad, tak Prešovský kraj bol vypnutý. Áno? A ak ho chcete aktivovať, musíte opäť prejsť do okresy a zapnúť si tam ten Prešov, lebo máme k dispozícii teraz už len Poprad. Keď budete chcieť si dokúpiť akékoľvek množstvo okresov, tak vlastne, hej, teraz ich mám vybraných 11 a zakúpených mám 11. Takže nič sa nedeje. Hej, mám tu tlačidlo uložiť výber. Avšak keby som si chcel dokúpiť ďalšie, tak vlastne kalkulačka ukazuje, že koľko to bude buď ročná mesačná platba, hej, že vyúčtujeme vám 12 mesiacov, alebo teda tá mesačná platba, obidve platby sú bez DPH. A čo je dôležité, je, že ak už máte u nás predplatné, tak vlastne vám to automaticky prepočíta len do konca toho splatného obdobia, ale toto je vlastne cena, ktorú budete platiť, keď sa obnoví to splatné obdobie. Príklad, som v polke mesiaca, mám mesačné, no tak vám to nechá doplatiť ten rozdiel tých 2 týždňov a od nového mesiaca ide táto čiastka za všetky tie okresy, ktoré máte zakúpené. V prípade, že by vás zaujímalo kompletne celé Slovensko, tak máme na to zvýhodnený balíček nazvaný národná licencia.